No už som si nakúpila, konečne môžem ísť domov. Pani, vy vypadáte zámožne. Nechcete túto laťasku? Nechcem. Nechcem, ďakujem. 100 gramov má? 100 gramov má, odvážte si ju. No ja si ho odvážim. No, ale opatrne, 100 gramov, moje všetko je tam. Dobre. A keď si ju, jak si ju chcete tu odvážiť? Čo si tu Má svoju váhu. A čo to je? Čo to je kalkulačka? To není žiadna kalkulačka. Ale Vrecková váha. Vrecková váha? Ja som mal vreckové topanečky. Ty cvičky sme to si mohol mať. Čo ty ukázuješ? Toto má 100 gramov? Ale 200 keď chcem. To má 5,6 gramu. 5,6? To má zľava. Dobre je tá váha. Daj to sem. Dobrá je, žiadnych 100 gramov. Čo by bola? Je zľava. Toto u kukína, keď to Aj vážime. tento vanilínový cukor, čo má 20 gramov, bude vážiť vácej. Než tvoja retázka. Daj hovno, daj to. Ten je skalibrovaná, čo to vyprávaš? Jaká skalibrovaná? Tu mám závažie. Čo to? 50 gramové. A je presná. No, čo by bola presná? Nadaruj ty. A čo spravím z tú retázku? Jak sa ja dostanem domov? Čo som ju kúpil oné? Z Sicílie. No, nech si ju kúpil odkiaľ chcel, ale žiadnych 100 gramov nemá. Táto váha ťa nezradí. Sicílie. A nekúpim Sicílie. A čo, jak sa dostanem domov? To som kúpil jej k našemu výročí. Dobre. Víno mám. Dobre, to je super, že máš aj víno, aj všetko. A čo som... Čau.